Zohratá partička skejťákov trávila na školskom dvore všetok svoj voľný čas. Traja chalani a jedna superbabenka, Janka. Že tam dosť blblí, to by bolo OK, ale raz. Mám nápad! Rozhodli sa vyraziť do ulic. Vyskúšať si, či to dajú aj tam. Nie sú predsa žiadne béčka. Hej, počkajte, nestíham! Čo je s tebou? Ja neviem. Okolo Janky sa objavilo čosi dosť divné. Vyzeralo to ako tiene. A kým chalani zistili, čo sa deje, vtiahli tiene ich kamošku niekam do tmy. Ešte, že bol na blízku niekto vždy pripravený pomôcť. Paperman. Jeho sila rastie s množstvom starého papiera. Preto chalani rozbehli akciu vo veľkom štýle a zapojili do nej aj kopu iných deciek. Sila Papermana rástla a rástla. A výprava nádeje na záchranu Janky sa mohla začať. Pekné víkendové ráno, kamaráti. Už 6 finalistov má výprava nádeje 2013, ktorú vám prinášajú nadácia Kvapka nádeje a zberné suroviny akciová spoločnosť. Dva kraje majú svoje výberové kola ešte pred sebou a ten košický rozlúšti tajničku práve dnes. Vítajte v Aquacity Poprad a držte palce, nech na veľkú výpravu za Jankou idú len tí najlepší. Poprad je nielen bránou do Vysokých Tatier, ale samozrejme aj východoslovenským mestom. Preto hovorím východoslovenským, pretože práve od tejto chvíle začínajú bojovať o finálovú účasť aj školáci z východného Slovenska. Mali by sa tu teda cítiť ako doma. Či tomu tak bude, na toto všetko dostávame odpovede jednoducho vo vode, pretože sú tu vodné disciplíny a do nich zapojíme dnes školy z Košického kraja. Pod bielou farbou budú súťažiť žiaci zo základnej školy Nacina Ves a 3 kočky, jeden chlapec sa volajú Daniela. Lucka. Ema. Lukáš. Lukáš. Na záver, žltá prískla základnej škole Streda nad Bodrogom. To je Trebišovský okres. A vy štyria, prosím pekne, ste? Evelyn. Ester. Stella. David. David. Aj tu máme len jedného chlapca. Traja muži, výrazná prevaha oproti jednej blondíne, ktorá kontrastne proti nim vyniká. Sú zo základnej školy a materskej školy Rakovec nad Ondavou. Tí boli vo výprave nádeje aj minulý rok. Teraz prišli nové tváre, takže sa zoznámime. Vicky. Teší ma. Braňo. Teší ma. Daniel. Teší ma. Adam. Aj teba teší, aj mňa teší, aj vás teší. 4 posledných červených. Kto je červený? Základná škola Kožuchova s kožuchom do vody. Spišská Nová Ves. Spišiaci, športovci, predstavte sa divákom. Nina. Katka. Sára. Dano. Súťažiacich poznáme, ale ešte vy, diváčikovia, miláčikovia, môžete tiež od nás povyhrávať veľmi pekné ceny. Cez web výpravy nádej aj dnes, tak ako vždy predtým a tak ako to bude aj potom, odpovedajte na moju dnešnú otázku. Koľkokrát sa do skončenia relácie objaví na obrazovke náš kamarát Jakub? Ak to správne zistíte, paráda. Môžete vyhrať veľmi pekné ceny od Andrea Shopu. Navyše postúpite do veľkého žrebovania, ktoré bude v decembri po absolútnom finále a tam na vás čaká víkendový rodinný wellness pobyt. Môže byť niečo lepšie? Určite nie. Dobre sa pripútajte, pretože začíname tuhý súboj. Byť aspoň o kvapku lepší a dostať sa do veľkého finále, to je cieľ každej školy, ktorá sem dnes prišla z Košického kraja. Je jasné, že treba začať zbierať bodíky od úvodnej disciplíny a to je práve táto. Víťaz dostane 4 body, druhý 3, tretí 2 a štvrtý 1. Aké je zadanie? Za 90 sekúnd budú musieť 4 pripravené slečny vyzbierať z tohto bazéna čo najviac loptičiek svojej farby a nahádzať ich do ďalšieho malého bazéna. Podstatné je, aby žiadna lopta nešla mimo, pretože rátajú sa len tie, ktoré zostanú v bazéniku na konci.
Kto ich tam bude mať najviac, berie si 4 body. Bolo to povedané, dievčatá, pripravte sa, ja vám zhora spustím prvú várku a potom možno pridám aj ďalšie. Máte až 50 lopt. Pripraviť sa. Pozor, teraz! Štartujeme 4 školy a ďalšie lopty. Hop! A do bazéna hádžeme z povolenej hranice. Poďte, dievčatá, je to len za minútu a pol. Toho času máte nepríliš veľa. Šup, šup, šup. Jednotlivé školy si vybrali. Žltý Evelínu, modrý Viktóriu, bieli majú Emu a červený Ninu. Čo je von, to sa neráta. Povzbudzovaný svojimi spolužiakmi, presne mieríš. Dobre, no a bieli majú zelené. To je jediná zmena oproti ostatným, ale všetky informácie tohto typu, dievčatá, majú. Ninka, zameraj sa, to bolo príliš veľa. Kontrolujeme čas, aby ste vedeli, kedy treba mieriť ešte presnejšie a dôslednejšie. Po minúte a pol zastavujeme. Ešte 30 sekúnd je tu pre vás. Poď, poriadne, sústreď sa, to bol dobrý hod. Aj tento, aj tento. Šup, šup, babi, makáme, nezrážame sa, ide vám to veľmi dobre. Evelina, kde to dávaš? Do bazéna. A už toho času bude tak akurát na to, aby ste hodili možno pár loptičiek. 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1, stop! Slovíčko, ktoré počas popradských výberových kôl výpravy nádeje hovorím najčastejšie, je voda. Voda je jednoznačne živel a ten, ak chceme skrotiť, treba častokrát použiť techniku. Tu dnes pre vás predstavuje tento podvodný skúter. Nie preto, že by ste ním mali podvádzať, práve naopak, treba pekne čisto prejsť slalomovú dráhu. Ak by ste sa ktorejkoľvek bojky dotkli, dostanete 10 trestných sekúnd. Ak niektorú z nich vynecháte, bude to ešte horšie, je to za 30 trestných sekúnd. Takže treba dodržiavať pravidlá a treba byť rýchly. Kto bude najrýchlejší, má 4 body, ďalší 3, 2 a 1. Dievčatá, ručičky sem, oči pekne k nebu uprieť. A ešte vy dvaja, modrý, posledné číslo pre Daniela. Daniel, budeš začínať, modrý majú jednotku, kto má dvojku, červený 2, žltý 3 a biely 4. Poradie do podvodného skútra je nezvratné, s tým už nič neurobíme, ale konečné poradie po tejto disciplíne máte v rukách, len vy ukážte ruky, všetci vystrite. Haha, to sú ruky, ktoré chcú športovať. Ideme na to. Najlepšou školou v rámci Košického kraja môže pokojne byť aj základná škola s materskou školou Rakovec nad Ondavou. Tento chlapec je Daniel, možno by ste ho takto na ulici nespoznali, pretože je pomerne dobre zamaskovaný, ale je to povinná výbava podvodného skutristu. Danko, tvoj čas sa blíži. Nadýchni sa, pripraviť, pozor, štart, ide slalom. A pustí skúter na plné obrátky, ale dávaj tomu aj tie nohy. To je ono, kopeš. Kravlové nohy sú lepšie, dajú sa použiť aj prsiarske. To ešte dnes uvidíme, pretože možno niektorý z mladých plavcov zasiahne do hry, ale Daniel zvolil kravlový štýl a volí ho dobre. Zatiaľ sa ani jednej boje nedotkol, penalizácia mu nehrozí, ide len o čas. Daniel, buď rýchly, povzbudzujú ťa kamaráti. Tu máš poslednú bránku, nemal by sa jej dotknúť a už iba jediný dotyk, ktorý je povolený a ten je v cieli. Danko, ruku hore, stop! Podobno už číha na svoju príležitosť a čaká na štartovací signál. Možno najväčšia favoritka tohto slalomu, a to je Sára zo Spišskej Novej Vsi, pretože sa venuje plávaniu a triatlonu. Mať jej nohy, to je závidenia hodné. Určite. Sára, ukáž, ako pracujú. 3, 2, 1, štart. Pripoj nohy k skútru. A kope. Ide raketovo. Tá možno skúter ani nemusí zapínať. Sára, skvelý začiatok. Skvelé. Už máš za sebou 2 boje. Ešte jedna, okolo ktorej sa otočí. Triatlonová nádej Slovenska. Richard Varga, náš najlepší triatlonista. V nej možno objaví podobný talent, ako má on sám. Poď, Sára, pišnime jej. Katka, krič. No, ešte.
Sára, úžasný čas, stop! O Ester zo Stredy nad Bodrogom by sa dalo povedať to staré známe, že je to tichá voda, ktorá brehami je naozaj veľmi tiché, nenápadné dievča, ale mimoriadne platné pre žltý tím. Mohlo by sa to aj teraz ukázať. Poď ty, tichá voda, nadýchni sa, priprav a štartuj do slalomu. Ester, kopeš nohami, nedotkni sa bojky, len to sleduj. Pred ňou súťažila plavkyňa, Ester je zas volejbalistka. Aj tam musíš mať silné nohy. A musíš mať aj dobrú podporu. Áno, buďte hluční, počuje vás, občas sa nadýchne. Je v polovici, Ester, jedna otočka, máš bojku poslednú, asi na 15 metroch, čiže celkovo zvládneš 30 metrov vzdialenosť, to sa celkom už dá. Poď, Ester, posledná bránka príde. Nespomaluj, drž ten skúter, nech ťa ťahá. Poď, Ester. Hop, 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 hop. Áno, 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 záverečné metre, len rukou sa dotkneš brehu, nič viac od teba nechceme. Esterka, poď ešte, poď, nepúšťaj ten skúter, nepúšťaj ho, plávaj. No, a je v cieli. Keď sa jedná o techniku, musí aj na Cinaves vytiahnuť chlapské ruky. Dievčatá sú presvedčené, že Lukáš je tou správnou voľbou a Lukáš je o tom presvedčený určite takisto. Luky, 3, 4, ponor sa! A pláva, je to silný chlapec, bez debaty, ale nie vždy sila znamená automaticky víťazstvo. Teraz to budeme vedieť aj porovnať, ale kým sa k tomu dostaneme, asi tak po polovičke trate, kontrolujme jeho prejazdy pomedzi bojky, pomedzi výrazne svietiace oranžové bojky. Lukáš má okuliare, vidí to dobre. Nesmie sa dotknúť. Dotyk znamená 10 trestných sekúnd. Ak by minul boju, bola by to malá pohroma. Až 30-sekundová penalizácia. Luky, zrýchľuj. Danuška, krič mu. Áno, Lukáš, ukáž, ako to vieš. Záverečné metre, tu musíš ísť cez bolesť, aj keď už možno nevládzeš. Luky, ešte raz sa nadýchni. Dotyk je v cieli. Po dvoch individuálnych súťažiach je tu prvá a zároveň jediná, ktorú máme pre dvojice. A keďže súťažíte dvaja, aj počet získaných bodov bude dvojnásobný, preto si dávajte pozor, pretože kto vyhrá valec, berie si 8 bodov, druhý majú 6, tretí 4 a posledný body 2. Treba makať. Možno si hovoríte, že bežným valcom by sme vodu nevyrovnali, ale náš po nej ide nádherne, len musíte skoordinovať svoje sily. To je jediná vec, ktorú potrebujete vedieť. A ešte to, že je pre vás vyznačená 10-metrová dráha. Na jej zdolanie máte 60 sekúnd, ak sa to nepodarí, premeriame vám tú vzdialenosť, ktorú ste dosiahli za minútu. Ale ja si myslím, že u vás nebude žiadny problém a dáte to, že? Kývnime si. Dobre, vyžrebujme poradie, ručičky. Bože, dievčatá, jak vy by ste švindlovali. Chlapi, ukážte, kto bude začínať, kto má číslo 1? Kto má číslo 1? Modrý ste prvý, žltý druhý, trojka sú červení a posledný, štvrtý pôjdu bieli. Valcujeme, valcujeme. Vo valci začnú prví tí, ktorí majú modré trička, teda Rakovec nad Ondavou. Obidvaja chlapci sa pozdravia do kamery, to je taký milý rituál a možno im prinesie trošička aj šťastie. Potrebujú ho len na 10-metrovú trať. Pripraviť sa, pozor, štart! Točíme valec, Rakovec nad Ondavou. Adam a Braňo, dvaja osmaci. 8A má týchto dvoch veľmi rýchlych a mimoriadne dobre zladených športovcov. Ešte točte, stop! Modrý Rakovec je nad Ondavou, žltá Streda je nad Bodrogom, rieka ako rieka. Mali by byť rovnako dobre pripravení, žltí ako aj ich predchodcovia. Určite vás motivovali. Ester s Dávidom. Usmejte sa, to sú hollywoodske tváre. Pripraviť, pozor, štart, aj váš valec. Žeňme ich dopredu.
Ester a Dávid. Ester je na ľavej strane, Dávid napravo. Polovica už je za nimi. Ešte zatlačte, poď Ester, postav sa. Hop, hop, hop. Nepoľavujeme, každá sekunda môže rozhodnúť. Stop! Zatiaľ v každej doterajšej posádke si do valca našiel miesto minimálne jeden chlapec, ale Sára s Katkou sú prvá čisto dievčenská dvojica. Babi, nech sa vám darí, oprite ruky. 1, 2, 3, poď! Sára s Katarínou ženú aj oni valec dopredu. A zatiaľ necítiť, že by im chlapec chýbal, práve naopak, možno budú najrýchlejšie. Tak toto je valivá sila. Ešte. Stop! Musím kriticky priznať, že zatiaľ vidíme najlepšiu valcovačku, odkedy sme v Popradskom akvaparku. Snáď to bude podobné aj po skončení jazdy bielých, pretože už iba im by sa mohlo nezadariť, ale neželáme im to. Nacina väz, kočky, rozbalte to teraz! Bežte v tom valci! Ako škrečok krížený s myšou a morským prasiatkom. Neotočte sa bokom, to je škoda. Poď, prevalite ho, babi, poď. Teraz už len polovicu valca, hociakým možným spôsobom dostať ho do cieľa. Trošku vám chýba ešte. A koniec! Zorbing je poslednou skúškou odvahy jednotlivca. Nemyslíte v ňom, kamaráti, na nič, iba na to, ako čo najrýchlejšie zdolať 15-metrovú trať, podľa možností pod minútu. Ak by to bolo dlhšie, že by ste tú minútu prekročili, budeme vám musieť odmerať tú vzdialenosť, ktorú ste prešli do tej chvíle. Vyžrebujte si svoje štartové číslo. Počkaj, Danka, gentlemani, jediné dievčatko medzi 3 chlapcami, vyberaj si prvá, až teraz vy. Čo tam máme, Adam? Ukážte čísla. Kto má jednotku? Červení začínajú. 2 modrý, 3 Dani, to si dobre vyťahla. A 4 patrí žltým. Úsmevy rozdávame na všetky strany. Som zvedavý, či vám úsmevy vydržia, aj keď vyjdete z vody. Spíšiaci nemali príliš šťastnú ruku pri žrebe, pretože si vyťahli hneď prvú štartovaciu jednotku a tak sa na nich môžu učiť ďalší. Ale celý tým verí, že to Daniel dokáže. Ja takisto, kamarát, musím ho povzbudiť. Priprav sa, pozor, štart, Daniel, poď! A nesklamal, práve naopak. Dano ide, čo mu síly stačia. Je najstarší z týmu základnej školy Kožuchova z Spišskej Novej Vsi. 9-tak a valí, jedna radosť. Danko, neprestávaš, Dano. Výborný čas, poď ešte poď, kým nie je zapískané. Dano, poď ešte. Až teraz prešiel celý Zorbing. Ako vidíte, symbolom Rakovca nad Ondavou je veverička, toto milé, lesné, divé zvieratko. Adam, skús robiť z Zorbingovej guli len presne to, čo robí veverička a určite budeš najlepší a vyhráš. Nachystaj sa, pokývaj hlavičkou, priprav sa do veveričej pózy. 3, 4, teraz! Presne tak chodia najlepšie veveričky. A ešte keď je veverička blonďavá, ako sa jej musí dariť. Adam, ženú ťa spolužiaci dopredu. Nesťahuj nohu z plynu, Adam, výborne. Za odmenu dostaneš vagón orieškov. Len vydrž. Rakovec nad Ondavou má modrú farbu a Adama, 8-ka. Živé striebro v guli. Poď, Adam, ešte kúsok, nedaj sa pomýliť. Ešte potrebuješ troška, už je to OK.
Nielen Danka, ktorú sledujete, ale všetci žiaci z Nacinej Vsi sa tešia, pretože už o rok by mali mať hotovú novú školu. A možno už tohto roku sa budú tešiť tiež, pretože môžu vyhrať výpravu nádeje. Ale, Danka, ak chcete vyhrať, musíš byť veľmi rýchla v zorbingovej guli. Ak sa ti to podarí, získaš 4 body. Priprav sa, pozor, štart, hneď teraz. Tak podaní, od začiatku až do cieľa. Aj to je jedna z tých šťúplejších súťažiacich. Lenže aj ona chce ukázať všetkým, ktorí by jej náhodou neverili, že výška, alebo hmotnosť, alebo vek nerozhodujú. Dani, poď, kúštik ti chýba, si za polovicou. Ide veľmi efektívne, šetrí si sily. To je paráda, mohla sa odučiť od ostatných. Danuška, zaber, zaber, zaber! Si v cieli! Žltá streda nad Bodrogom má o jednu motiváciu viac ako ostatní, pretože sem do Aquacity v Poprade išli najdlhšiu vzdialenosť, napríklad 10-násobne viac ako Spišská Nová Ves. A keď ste sa sem už trepali, tak chcete určite vyhrať, že je to tak? Kývnite si, aj preto ste nominovali Davida na túto neľahkú úlohu a Dávid sa je chce zhostiť ako správny, veľký, dospievajúci mládenec. Priprav sa, pozor, štart, Dávid, nebudeme ťa ďalej držať. Takto sa bojuje o víťazstvo, takto sa bojuje o 4 body. Dávida nezastaví nič, má jedinú vidinu, oranžovú boju, 15 metrov vzdialenú a za ňu potrebuje dostať Aqua Zorbingovú gulu. Je veľmi dobrý, zvládne to po 30 sekúnd, švíhaj Dávid ešte, poď, poď, poď do cieľa. Dobre! V Košickom kraji si dnes merajú svoje sily 2 vsi a 2 obce nad riekou. Určite viete, o kom je reč. Je reč o týchto skvelých našich kamarátoch, ktorí prišli. Možno, že sú už trošku unavení, vzhľadom na to, že majú za sebou 4 úlohy a čaká ich štafeta. Tak ani nie unavení, ako koncentrovaní. Čo poviete? Môže to byť tak, Ema? Áno. Sústreďujete sa na štafetu, Áno. tam bude v hre dosť veľa bodov. Tešíme sa. Budú vaše. Áno. Danielka, je niečo, čoho sa vo vode bojíš? Nie. Ani žralok? Áno. Aha, tomu by si ušla, ty plávaš výborne. Evelyn, ty máš najkrajšie detské meno, dievčenské. Kedy máš meniny? Meniny. Ani nevieš. Kedy chceš, môžeš oslavovať. Chcem sa ťa opýtať inú vec. Je lepšie takto tráviť deň ako v škole? Hej. Rozhodne, chodila by si aj každý deň? Áno. No, to by sa ti páčilo. Stella, ako sa ti išlo s tým podvodným skútrom? Tak dosť ťažko zo začiatku a potom to už išlo plynule. Išlo to už plynule, bolo to lepšie, rozbehla sa parádne. Prejdeme na druhú stranu. A tu sú plavkyne. Na ako sa z vás pozriem, tak to môže byť naozaj v budúcnosti pojem športová výprava. Katarína, ako ste sa vydali dokopy štyria? No tak so Sárou som aj plávala a pani Štejka nás nejak pozbierala. Vy ste urobili, alebo konkrétne ty si urobila výborné gesto, pretože keď ste sa rozhodovali, ktorá pôjde na skúter, nechala si Sáru. Zaplatila ti za to? Nie, práve že som ju musela presviečať. Aby išla, bolo to dobré rozhodnutie. Sára, bol to tvoj najlepší výkon? No bolo to super. Zaslúžiš si pochvalu, nemôžem ti povedať, ako si počínala, lebo všetko je zatiaľ tajné. A toto je tiež slušná partička. Modrý, vám priskla táto farba, Rakovec nad Ondavou, už som hovoril, ste tu po druhýkrát. Vikinka, aké máš zážitky, povedz mi. Dobre. Dobre, len dobre, alebo je aj niečo, čoho si sa trošku bála? Nie. Nie. Ktorý z chlapcov podľa teba je najšikovnejší? Daniel. Daniel, ja by som povedal možno Adama. Čo ty, Adam, ako to hodnotíš? Neviem. Je to pekne strávený deň pre teba? Áno. Áno, myslíš, že môže vyhrať Rakovec, že tá veverička, ktorú máte v embléme, sa bude tešiť? Myslím, že áno. Dobre, je tam veľmi pekná prémia, ktorá vás na konci môže čakať, ale tiež hovorím, ich myšlienky sú teraz zamerané na štafetu, pretože tam sa bude rozdávať najväčší počet bodov, každý ich chce získať, každý chce byť vo finále. Nemusím vás zazda presviečať o tom, že nasadenie školákom z Košického kraja v žiadnom prípade nechýba. Práve naopak, 4 úlohy
išli ako rakety, išli všetci s jediným cieľom. Vytvoriť si pred štafetou najlepšiu východiskovú pozíciu. Už tu teraz nie sú, pretože práve sa na štafetu na svoj veľkolepý záver chystajú. A kým ich odštartujem, poviem vám, že v pozícii číslo 1 je momentálne základná škola, materská škola Rakovec nad Ondavou, teda naši modrí majú 16 bodov, ale len o jediný bodík za nimi zaostáva červená základná škola Kožuchova zo Spišskej Novej Vsi. 10 bodov majú žltí, streda nad Bodrogom a jednociferní s 9 bodmi sú bieli z Nacinej Vsi. Ale keď to počítam, ak by bieli získali 20 bodov, budú mať 29, ostatní by s nimi mali obrovský problém, dokonca mohli by celú súťaž vyhrať. To je super na tom, že je to takto otvorené, ostáva len pár minút, vy budete svedkami toho, kto sa stane napokon finalistom za Košický kraj. Musím mať nádej. Musím mať nádej. Tak, milí Košičania, je to tu štafeta, ktorá môže zmáriť všetky vaše plány, ale rovnako tak vás môže vystreliť pred súperov, ktorým ste sa doteraz pozerali možno iba na chrbát. Prvý člen štafety začína na lezeckej stene, odkiaľ zoberie piktogram, priloží ho na sklo, tak, aby ho videl druhý, ktorý číha v bazéne. Keď vidí obrázok, spustí na seba písmená a potrebuje získať len tie, z ktorých vytvorí to isté slovo. Prehodí písmena do voľnej vody a kričí meno tretieho kamaráta, ktorý má do tej chvíle zaviazané oči a slovo ani obrázok predtým nevidel, takže pre ňo je to nová správa. Zoberie si písmenká, prinesie ich k surfovej doske a položí tak, aby vytvoril slovo, ktoré dáva význam a ktoré my potrebujeme nájsť. Na to práve mu pomáha ten druhý, pretože prikyvuje gestami áno alebo nie, či tvorí správne a naopak. Keď to majú hotové, ponorí sa tretí do vody, vyťahne jednu z tamojších tehál a musí vybrať tú, na ktorej je ten istý obrázok, ktorý on vytvoril. Je tam aj farba, tu zakričí štvrtému, on sa rýchlo vyštverá po rebríku a musí v 4 tubách nájsť tú správnu farbu so štvormiestnym kódom, ktorý už potom iba zakričí zvyšku tímu. Oni rozopnú zámok, ktorý zatiaľ zväzuje 3 kolesá, skočia do nich a preplávajú na druhú stranu bazéna. Keď sa všetci dotknú brehu, vtedy úloha končí. Máme na to 6 minút a prvý musí vyliezť na lezeckú stenu do 1,5 minúty. Ak by sa mu to nepodarilo, dostane piktogram, ale bude mať aj 1 trestnú minútu. Takže všetko na plné pecky. Najrýchlejšie, ako viete. Žrebujte si poradie. Kto bude začínať štafetu? Šupkočky, nepodvádzam, nešvindlujem. No choď, no. Kto ide prvý? Kto má jednotku? Červený jednotka, dvojka, dvoječka žltý, trojka sú bieli a posledný v najvýhodnejšej pozícii do štafety sú modrí. Tešíme sa, štartujeme. Za Spišskú Novú Ves súťažia 4 vážni športovci, pričom 2 z nich sú aktívni plavci, majú obrovskú výhodu pri štafete, ale nebude to len o fyzickej zdatnosti a o fyzickej šikovnosti. Uvidíme sami, pripraviť sa, pozor, štart! Začína Daniel na lezeckej stene. Ešte raz pripomínam, že je na to určených 90 sekúnd. Mohli ste vidieť sami, milí diváci, že už zvládli lezeckú stenu aj menšie postavičky. Dankovi to vychádza na druhý krát. Poď Dano, švíhaj, 6 minút je horná hranica, nesmieš to podceniť. Vy ste zvolili veľmi šikovného alebo zdatného adepta pomerne rýchlo. Posunieme sa s piktogramom, uvoľníme mu istiace lano, aby mohol prísť k lezeckej stene. Teraz sa tak deje. Vidíme slovíčko. Videla ho, Ninka, ešte potiahni. Ešte tak a už ti už pusti šnúru a vyberaj si písmena. Videla to veľmi dobre. Dolietavajú ďalšie písmenka. Ninuška, šup, šup, šup. 5 ich potrebuješ. Kľudne si to aj povedz, presne tak. Máš, to ti aj pomôže. Super, na to ideš. Ešte 2 písmenka. Ninka, kde budú tie 2? Kde budú tie 2? Jaj, poď. Teraz uleteli možno úplne inde, ako si potrebovala. Jedno máš ešte a dobre, poď ich prehodiť na druhú stranu. Sára sa zatiaľ nemôže hýbať. A teraz beží. Nina výborne si zakričala. Môžeš jej ísť z druhej strany už radiť. Ninka, prejdeš si k nej do jej bazéna, aby si jej kývla, či dobre napíše to slovo na surfovú dosku. Ak to zvládne, už sa iba ponorí pod vodu a nájde ho na tehle. Sára, čo myslíš? Čo chceme napísať?
Nina, ty budeš len prikyvovať. Nina už kýve, aj keď Sára ešte ani nezačala písať. Hlavne nič nehovor, pretože ako náhle by si prezradila, môžete mať veľký problém. No čo asi to bude? 5 písmen má to slovo. Sára, áno, srdce! Na ktorom kameni je srdce a na akej farbe? Ponor sa, Sára, otáčaj. Zelená je tá farba. A na zelenom lístočku by sme mali mať 4-miestny kód. Vy sa už môžete pripraviť, traja. Daniel chystá svoje prsty, aby odomkol kolesa. Ninka, pozbudzuješ výborne, ide ti to. Katarína, švíhaj. Katka je takisto výborná plavkyňa, aj gymnastka. Pozrite sa, akú gymnastickú pózu nahodila na rebríku. Vyberaj listočky, vyberaj. 1, 5, 6, 7 je štvorčíslie. Katarína vo vode a ty už len musíš dúfať, že to rýchlo otvoria a nasadnú do kolies. Majú to? Dobre. Poďte, všetky 3 kolesá a tak rýchlo, ako len viete. Najrýchlejším možným spôsobom. Predstavte si, že kolesá nie sú vaše a musíte s nimi rýchlo zmiznúť. Šup na druhú stranu. A už plávame, zaberajte. Rukami, nohami, ako to len ide. Je to zatiaľ sami mimoriadne dobre, neurobili ste žiadnu väčšiu chybu. Maličká strata bola síce na lezeckej stene, ale to sa dá prehliadnúť. Prižmuríme jedno očko, je to fajn. Kati, poď pozbudík. Makajte, tu som pri vás. Tu stačí len prísť ku mne a je to doma. Všetci traja sa musíte takto dotknúť. Poď. 1, 2, stop! Decka, nechcem machrovať, ale keby išlo do tuhého, bez problémov tu skočím do tej vody, chytím koleso a kohokoľvek zachránim. Ale podľa nadšenia žltých musím zase športovo uznať, že oni pomoc zrejme potrebovať nebudú a jediné, čo potrebujú, je, aby som vyslovil 3 čísla. 3, 2, 1, štart! Štafeta žltých! Začína tak ako všetky na lezeckej stene a tak ako pre všetky aj pre ňu platí 1,5 minúty. Streda nad Bodrogom má dnes v štafete Ester. Na prvom úseku, na úseku číslo 2 bude Stella. To sú dve vysoké volejbalistky. Tretia pasáž patrí Davidovi, jedinému chlapcovi v tíme. No a záver bude mať v rukách Evelína, dievčina s nádherným menom. Čo tam máme? Pozri sa dobre. Snáď si videla, Stella, presne čo potrebuješ. 5-písmenové slovo tvoríme a ty zbieraš práve tie písmenká. Nemusíš z nich slovo nikam písať ani nič podobné, len písmena posunieš ďalej. Poriadne si to porozhádzuj, to je ono, aby si dobre videla. No, myslím, že už len jedno podľa toho počtu, ktorý u teba vidím. Tak. A švihom na hranicu bazéna, kde prehodíš prichystanému kamarátovi. Ten zatiaľ má oči zakryté, ale už počul tvoj výkrik. Šatka hore a Dávid, plávaj. Dávid je tmavý fešák ako Michael Phelps. Rýchlo zober tie písmená a ešte rýchlejšie si ich poď rozložiť na surferskú dosku. Na to, aby si mohol začať hľadať kameň, ti musí Stella prikývnuť, že si napísal dobré slovo, dobrý výtvor. Hop. Stella nerozpráva, len kýve. Áno, torta je to, poď nájsť kameň. Nájdi kameň s tortou a farbu, na ktorej ten obrázok bude, zakričíš. Toto torta evidentne nie je, hľadaš ďalej. Čas vám beží, 6 minút, vie uletieť mimoriadne rýchlo, ešte raz sa ponor. Predstav si, potápať z neho nebude. Ľahký si nadnáša ťa poriadne. Nie je to zas tak hlboko, pozrite sa, nedokáže chytiť kameň. Fú, tak, máme ho. Je tam farba? Modrá! Evelína, poď na rebrík. No, slečná Evelína je trošičku nižšia ako ostatní. Dostala však dôveru na posledný úsek. Evelína už sa blíži k tubám. Ide ako pavúčia dievčina. Otvoríš si tubu tak, aby si dobre stála, nie že ťa to sekne do vody. Odšroubujeme. Modrý listoček potrebuješ, drobec. Modrý listoček. V prvej tube nebol. V druhej.
Ešte raz. 1, 8, 7, 2 boli tie čísla. Evelina, výborne, a môžeš sa šľahnúť do vody. Bác, dobre, a teraz už len čakaj, ako si budú počínať traja zvyšní členovia. Máte tam najstaršiu trojicu, tí by to mali v kolesách prejsť mimoriadne rýchlo, ale zdá sa, že technické disciplíny im príliš nejdú, ako je otváranie zámku, alebo lepšie povedané jeho dekodovanie. Darí sa vám to? 1, 8, 7, 2 boli tie čísla. A šup kolesa do vody. Bleskom, bleskom. Koľko z tých 6 minút odkrojí ťa? Stihnú to vôbec v limite? Každý musí mať jedno koleso. Musíte byť všetci traja poriadne v kolesách. Poriadne v kolese. Vidím ťa. Celá musíš byť v kolese. Obidve ruky daj hore. To je ono. A plávame. No, myslel som, že budete rýchlejší. A vy plávate prsiarským štýlom. Tá voda musí horieť. Poďme. No, Dávid, až keď ty sa dotkneš, vtedy je koniec. 1, 2, uvoľnite mu miesto, musí byť na brehu. Stop! Zaujímavé je, že predošlé dve štafety súťažili v zložení 3 dievčatá a 1 chlapec a rozhodne to nebola zlá kombinácia. A presne takisto to majú nachystané aj bieli, akurát, že každý bude plniť iné úlohy, ale to už je ich job, to už je ich stratégia, ich taktika. Necháme to na nich. Ako sa im bude dariť, zistíme hneď teraz. Pripraviť sa, pozor, štart bielý! Bieli to sú školáci z Nacinej Vsi a Nacina Ves je už po druhýkrát na výprave nádeje, ale minulý rok takéto úlohy nemala. Aj pre nich je to teda novinka v štafete. Na prvom úseku máme Ľudsku a Ľudská už je dávno hore, už dávno získala piktogram. Lezie, ako keby sa na lezeckej stene hýbala každý deň. Ešte rýchlo otvoriť tubu a priniesť obraz. Ukáž, čo je tam. Teraz musíme už len prísť na to, ako toto slovo stvoriť z 5 písmen. Dobre, pusti stuhu a berieš si písmenka, ktoré ti napadali. Ema, hľadáš, čo by to mohlo byť? Ten tínedžerský alebo žiacky žargón je všade rovnaký, o to jednoduchšie to môžeš mať. Len treba nájsť tie správne písmena. Poď, Ema, čas ti beží, takisto to platí. Ema má taký zvonivý hlas, to teraz budeme počuť, keď poriadne zaškrieka. Lukáš na slovo počúva. Háč, Emuška, môžeš prejsť už na druhú stranu a plávaš Lukášovi pomôcť. Lukáš to slovo nevidel, on vôbec nevie, čo bude tvoriť. Práve naopak, musí pracovať jeho fantázia. Luky, poď k surferskej doske. Na poslednom úseku máte tromfové eso a to je Daniela. Netrpezlivo stojí Danka pod rebríkom. Aby jej dali vedieť farbu lístočku, na ktorý je napísaný štvormiestny kód. Čo tam bude? Aké slovo? Lukáš stále tápa. Nemá to dobré slovo. Nemá. Pracuje s písmenami, ktoré má teraz kadejako pootáčané. A Ema, pozor, Ema, ty len prikyvuješ. Doľava, doprava, hore a dole. No, mobil! A nájdi ho na tehle, mobil, bolo to slovo. Veľmi dlho tam Lukáš pracoval s dvojitým V, ale teraz otočil na M-ko a hľadá tehlu s mobilom, aby vedel zakričať. Akú má farbu? Biela. Je to biela farba. Danka, štveraj sa na rebrík. Biela je na mobile rovnako ako biela je farba vás v dnešnej výprave nádeje a farba vašich čiapočiek. Daniela, očrobo a ešte musíš ísť vyššie. Ešte by si mala byť o jedno vyššie, hlavne nepadni do vody. Poď, Danka, zaistíš sa a otváraš tuby. A už sledujeme čas. Už sledujeme pozorne váš čas. Šup. Do 6 minút a to ešte oni musia prejsť na druhú stranu. Potrebujú aj otvoriť zámok. Danka, poriadne sa zachyť obidvoma ručičkami. Ema je pred súťažou vždy hovorí, keď ide do ktorejkoľvek disciplíny, len pomaly, Danka, len pomaličky, Danka. Má tam takú tieňovú maminu v osobe kamarátky. Ešte raz. 1, 8, 7, 3. Bol ten štvormiestny kód, no dalo to Daniele zabrať. Prví traja išli svoje úseky pomerne rýchlo a teraz možno aj najrýchlejšie vôbec do všetkých účastníkov všetkých súťaží.
Aqua City Poprad otvorili kolesá a už fičia na druhú stranu. Ale poďme. Plávame, to musí byť ultra kraul. Najlepší kraul zo všetkých kraulov, aké ste kedy plávali. Poďte všetci traja. Hop. Pár metrov ešte. 10 metrov, to už je kúsok. Švíhaj. Len podáte ruku a sme v cieli. No. Poď. Ema, ťahaj sa, musíš sa až ty posledná dotknúť. Prvý, druhý, tretia ruka. Teraz! Zdravím vás z cieľa štafety, kamaráti. Zatiaľ nikto zo žiakov z Košického kraja sa sem dnes nedostal rýchlejšie ako za 3 minúty, ale na druhej strane nikomu to netrvalo ani dlhšie ako tých 6 minút, čiže všetci boli v časovom limite. Ale pozor, ešte máme na štarte modrých a tí môžu aj jeden, aj druhý ukazovateľ zmeniť. Či sa im to podarí, alebo v úvodzovkách nepodarí, takisto je len otázka pre nich. Pripravte sa, pozor, štart modrý! Na lezeckej stene začína družstvo, ktoré má jediné 2 chlapcov a práve tam je jeden z nich, to je osmak Braňo, na druhý úsek pôjde Viktória, na tretí Danko a na štvrtý Adam. Takže dokonca máme tých chlapcov ešte viac v tíme. Prevaha obrovská. Poď, ukáž piktogram, prines ho pekne k sklu, aby videla Viktória, čo má hľadať. Vicky, dobre sa pozri, videla si 5 písmen. Ešte stále tam ten obrázok máš, potiahni, skús, poď. Dobre. A písmenka sa na teba sypú. Vyber si z nich 5, ktoré potrebuješ. Na to slovíčko, Vicky, čo myslíš, čo si tam videla? Hovor si to možno v duchu, poriadne pátraj, nesmie ti uplávať žiadne písmeno. Vicky, nemôžem ti poradiť, aj keby som veľmi rád, ešte ti niečo priletelo z hora, ale poradíš si aj s tým, čo tu je, už sa sústreď na svoju prácu. Vicky, máš jedno jediné písmenko, teraz ti tam rovno pred nosom plávajú ďalšie, ale bolo to rozhodnutie modrých. Druhá úloha možno na oko vyzerá relatívne jednoducho. No nie je to celkom tak. Tak čo, Vicky? 6 minút. Slovo, ktoré hľadáš, nemá mäkčeň, ani dĺžeň. Mohla si vidieť veľmi dobre, čo sa ti tam objavilo. Poď, Vicky, poď, lebo ten čas je rozdelený pre všetky úseky. Možno ti napadla taká tá hrubšia verzia toho slova, my používame tú jemnejšiu, ale je to jasné, videla si, že z akej oblasti by to malo byť. Koľko máš písmen, Vicky? 3 zatiaľ, no skús ešte ďalšie. Už ti chýbajú len, ak dobre počítam, 2 spoluhlásky. Viktória, aký čas na to ešte budeš potrebovať? Blíži sa 3-minútový limit, už to bude mimoriadne tesné. Dávaj dobrý pozor na písmenka. Nie je tam žiadne slovo, ktoré by malo mäkčeň. Ani dĺžeň. To by mala byť pomôcka pre každého z vás, pre každý tím, ktorý je v bazéne a stačí ti 5 písmen. Ale vyzerá to tak, že Viktória berie aj také, ktoré nepotrebuje. Lovíme. Vicky, obrázok bol jasný, bolo ho jasne vidieť. Videli ho aj naši kamaráti pri televíznych obrazovkách. Prehodíš písmenka do druhého bazéna a vyštartuje spolužiak. Tak som zvedavý, aké písmená sa ti podarili a či je tam tých 5, ktoré hľadáme aj my. Viktória naštartovala Daniela a on už len položí písmenka na surfovú dosku. Vicky, poď pekne von na breh, alebo z tej druhej strany. A jediná pomoc, ktorú mu môžeš dať, tých písmen je tu viac. Neviem, či sa Viktória ešte nebude musieť vrátiť do druhého bazéna. Poď, Vicky, z opačnej strany. Doniesla si ich viac ako 5, alebo vyhodila si ich viac ako 5 a z toho tvoj kamarát nevie vytvoriť slovo. 6 minút je limit. Bol určený pre každého.
Viki, tak ako aj ostatným, aj tebe môžem povedať, že si nedoniesla určite 2 písmená, ktoré v tom slove majú byť. Takže sa musíš vrátiť do bazéna a skús rozmýšľať cestou, čo to môže byť, čo si videla za tým sklom a aké 2 písmenka ti tam chýbajú. 6 minút, na to všetko máš. Ešte nejaký čas ostáva, ale ty si potrebuješ švihnúť, potrebuješ prehodnotiť myšlienky a spomeň si, čo to bolo, čo všetko to malo. Ja ti nemôžem pomôcť. Je jasné, že to nebola rastlina, že to nebol ani koláč, že to nebol ani dom, bolo to niečo, čo dýcha, to môžem povedať, ale viac už musíš vedieť len ty. Jedno z tých písmen už máš aj druhé a pustila ho z ruky, takže ty vôbec nevieš to slovo, Viki. Pravdepodobne zdá sa, že sa stratíme, berieš veľmi veľa písmen, ale všetky sú zbytočné. Jedno si našla, to druhé v žiadnom prípade nemáš. 6 minút. Ak uplynie, my dáme signál a rozlúčime sa s nádejou na úspech. Teraz už môžem skonštatovať, že Adam, vzhľadom na to, že chýba vám 30 sekúnd, teba na rebríku neuvidíme. Aj napriek tomu, že teraz Viki prehodila tie písmenka už takto do bazéna, nech to dopadne akokoľvek, za 15 sekúnd a pozri na to množstvo, v tom sa on obrovským spôsobom stratí. Už je tam aj to Pčko, aj to Rko, ktoré sme tak veľmi potrebovali, ale píšťalka vám oznamuje, že ste prvým tímom, ktorý nezvládol časový limit. Keď sú školáci na výprave nádeje zoradení takto vzorne, ako v tejto chvíli aj vy vidíte, je jasné, že sme dosúťažili. Čo nie je jasné, je, že nevieme, kto vyhral. Zatiaľ to teda nevieme. A čo vy? Sledovali ste pozorne dnešný diel? Zistili ste, koľkokrát sa objavil na obrazovke Jakub? Ak áno, super, pretože môžete cez web Výpravy nádeje vyhrať peknú cenu od Andrea Shopu a na konci, čo bude po poslednej finálovej časti v decembri, budete v hre všetci, bez ohľadu na to, ako ste odpovedali, či dobre alebo zle, v hre aj o víkendový rodinný pobyt tu v Aquacity Poprad. Mám pre vás dobrú správu. Každý jeden, ktorý ste prišli súťažiť za školy z Košického kraja, dostane bez ohľadu na umiestnenie vstupenku sem do areálu. Paráda! To je jedna vec, ale s jedlom rastie chuť. Víťazná škola, nech už bude biela, žltá, červená alebo modrá, si zoberie 500-eurovú prémiu. To nemá každý. 300 eur. Číha na tých, čo budú druhí. A 200 eur je pre tých, ktorí budú tretí. Možno vy, možno oni, možno oni, možno oni. Ale nebudeme to naťahovať. Poradie viem ho zatiaľ ja a idem vám ho oznámiť. Videl si? Veď za to. Predstúpim ľahučko, ladným tanečným krokom a idem vám povedať, že na 4. mieste pre dnešok končia, aj keď 4., ale bojovali do poslednej chvíle. V štafete boli solidní, ale vstupovali do nej nie príliš s lichotivými výhľadkami. Napokon s 19 bodmi 4. sú dnes bieli na Cinaves. Aspoň potles pre vás za 4. miesto a prídete sa sem vykúpať. To už bude uvoľnenejšie trošku. Stratili ste len 2 body na 3., takže bolo to mimoriadne tesné. 3. priečka, 21 získaných bodov. Základná škola a materská škola. Rakovec nad Ondavou, modrý. 200 eur. Ide k vám, k veveričkárom. Pozícia číslo 2. 10 bodov za víťazom. 10 bodov za víťazom, otočené opačne. Víťaz bol suverénny, neprekonateľný a dnes stratil, ak by som to v rýchlosti prepočítal, tak v skutočnosti stratil víťaz len jeden jediný bod. Neuveriteľne suverénny bol a za to si zaslúži absolutórium. Môžeme ho označiť ako za, ak nie najlepší, tak jeden možno z 2-3 najlepších tímov vôbec výberových kôl. Druhá pozícia, 300 získaných eur, patrí dnes základnej škole zo Stredy nad Bodrogom žltým. Červení víťazia! Toto sú šampióni. 500-eurová škola je zo Spišskej Novej Vsi, 35 bodov.
Základná škola Kožuchová. Krásne, nádhera. Ovládli ste všetky úlohy prakticky. 35 bodov je neprekonateľný výsledok. Nie je k tomu čo dodať. Idete absolútne zaslúžene do finále. A kým vy sa môžete tešiť, ja vám všetkým odovzdám tie slúbené vstupenky, aby ste si nemysleli, že aha, Slavo si robí srandu a nič nám nedá. Kdeže? Tu vás opäť radi uvidíme. Nech sa ti páči, Katrín. Dávid, to je pre teba. Dievčatá, moja zlatá. Tak, aj toto a bielým posledné 4. Hop, Danka, hop, Lukáš, hop. Ja som svoje veci rozdal, ale nerozdal som úplne všetko, čo máme vyhradené na tohtoročnú výpravu nádeje a hlavne som nerozdal ešte poslednú finálovú miestenku. Tu si na budúci týždeň necháme pre školákov z Prešovského kraja. Ak ste odtiaľ, alebo ste z ktoréhokoľvek kúta Slovenska, ale máte radi to detské nasadenie pre súťaž, ten entuziazmus a chuť vyťaziť, určite si zapnite jednotku, bude tu výprava nádeje. Zatiaľ dovidenia. Musím mať nádej.